Hello Amerika, my name is Paul Donald Stoma. Ano, dámy páni, vítajte pri ďalšom Minecrafte. Od posledného videjka, teda od prvého videjka sa tu zmenilo, no, iba pár vecí. Tu som dorobil sklo, aby to vyzeralo trošku krajšie. Tu som dal sklo tiež, trošku takú dekoráciu som tam porobil, aby to vyzeralo aj trošku lepšie. Je to, že mrží to počujem zombíkov, keď zatiaľ nikoho nevidím. Dajdeme pozrieť na túto jaskyňu, čo sa tu skrýva. Možno nájdeme nejaké diamantiky alebo niečo, to by bolo fajn. A doriti tu, že creeper. To nie je dobré. Dor. Nádhera. Presne podľa mojich očakávaní, jak som si to želal. Najlepšie. Prosím, nezhor. Ďakujem. A tu ďalší. No nádhera, ešte lepšie. Všimnite si, spravil som si aj bodky. Ale čo si všimnite tiež? Oné, uhlie tu mám, nice, môžem si spraviť točky, čo tu je, ja sa bojím, ja sa teraz reálne zlakol. Tam fajťa po sebe dvaja? Áno, tam dvaja strieľajú skeletóni, nice, toto sa mi ľubí. Tak v škole bitka, dvaja sa bijú a tretí sa len pozera na nich. A tu už je skeletón, natrafil ma. Ajajaj, radšej to nejako zastávam, nemám čím, tak utekám, prosím, nezhor, prosím, dobre, nice, nehorím, ale nemám žiadne bloky ani. Musím sa rýchlo dostať nejako domov. A tu mám cobblestone, a mám bloky, prečo klamem, však mám bloky, nevadí. Ak sa vám ľúbi táto dekorácia, tak mi napíšte, alebo dajte like skôr, to by bolo lepšie. A furt niekde počujem zombíka, neľúbi sa mi to. Dobre, mám tu nejaké sticky a idem si hneď spraviť točky. Aj sa bojím, že tu nám nejaký zombík vybehne. Som taký úžasný Minecrafťák. Taktiež nemôžem zabudnúť spraviť bucket, však sa to volá, áno. Presne taký kyblík. Kyblík, aby som si mohol zobrať aj lavu alebo vodu. To je moje bludisko táto jaskyňa. To je veľmi zaujímavé. To čo bolo to? To som počul motorovú pilu, alebo to mali radšej spať. Ale toto bude dnes taký ťažací, taká ťažiaca epizóda, viac sa budem ťažiť ako kecať, sľubujem. Nice joke. Ďalšie uhlie. Oh yeah. Ak ma teraz odfajčilo bubienky, tak sa ospravedlňujem, ja fakt neviem spievať. Ja môj spev nazývam, že melodický rap. Skeletoňak. Jau. Že vrak ma trafil. Joj, ja som zalakol teraz. Minecraft je strašidelný. Ja by som ho dal normálne od 12 rokov. A to je normálne od 7 rokov. Môže byť, dobre. A toto zas bolo čo? Tak dlho nehral Minecraft a teraz sa lakám úplne všetkého. A zlato ďalšie. Nice, hovorím, tento diel bude celý len o ťažení. Dneska aj nevidím na povrch zemský. Však načo, nemám tam kamarátov. Ja nemám vôbec kamarátov, takže mne to je úplne jedno. A rád by som sa teraz dostal, toto musím zastavať. Sem, rád by som to tu preskúmal. Tu furt voda? Nie, to tak pomaly steká, aha. Jak v realite, však jasné. Tu je zase láva, tu niekde počujem lávu. No veď jasné. Že by tu už boli diamanty? Kde vidím, ako som vysoko, počkať. 23, a to je až pri 14, a nižšie, nevadí. Dobre, aha, dobre, hneď sem hodím vodu. Zásim to. Dobre. Ja som nikdy nevedel, kedy sa spraví obsidian a kedy cobblestone. Takto z vody a lavy. Vždy som chcel obsidian a vznikol mi cobblestone. A keď som chcel cobblestone, tak mi vznikol obsidian. Je to čudné. Celý Minecraft je čudný, až sa vôbec hrám, lebo vás to baví sledovať. Ak na tomto videjku bude 35 lajkov, tak na budúce video budem robiť nejaké crazy veci z redstone. A keď sú rivale, kde ešte som ani načiel ani na redstone. U mňa je všetko možné. Poďme to aj to ďalej. A poďme tu kopať nižšie. Nájdeme to aj diamanty. Kde už som? Už som level. Som level 30. Tak to musím ísť ešte nižšie. Koľko mám prosím FPS? 1050. Tak nejak malo. To sa mi nezdá. Nvidia, halo, počúvate? To čo sa deje s môjim počítačom?
keby to je AMD a má 1000 FPS, tak viem, že mi ide zhoreť počítač. To je jasné, ale Nvidia, prosím. Toľko hore som v živote nevidel. Ale ľúbi sa mi to. Je to nádhera. A ďalší Irony. Nice. Ja budem taký bohatý a potom pôjdem niekde na nejaké obchody tuto v Minecrafte, villagerom, a potom sa predám im uhlie za neskutočné ceny a kúpim si izička do Minecraftu. Ďalší skeletoniak. Jak som sa lakol zase, prestaň už. Ja sa strašne lakal v tomto Minecrafte. A že hra pre deti. Toto je horšie ako hororovka. A viem čo hovorím, pretože som točil hororovky a tam som sa nebal takto. Ja som debil, však asi môžem spraviť armor. Nice. Aha, jaký som krásny. Jaký som fešák, aj na rande by som mohol ísť. Aha. To nepôjde otvoriť. Nevadí. A tam je netopier. Stane sa niečo, keď ho zabijem, či nie? A dneska ho nechám tak, dneska ho nebudem zabíjať netopiera. Ešte príde za mnou Batman a vráti mi to dvojnásobne, to by som nechcel. Ťažíme ďalej. Hej! Ja by som nemohol byť spevák. Max má tak melodický rapper, ale to je to maximum, čo by som mohol robiť. Kde už sme? Už 14, už by to mali byť niekde diamanty. No ale vidím to tak, že tu nie sú ešte. A teraz neviem, ktorou stranou mám ísť. A redstone! Nice, redstone! Teraz musím byť opatrný, lebo to je počujem aj lávu. Ale nice, mám redstone! Ja mám redstone! Ale ľúbi sa mi, že ono to svieti, keď to ničím. Môžem už robiť nejaké redstone tutoriály. Nice! 35. To je úžasné. Ja viem, že to je úžasné, nemusíte mi to ani hovoriť. Tak, ja ďakujem, že ste pozreli toto videjko. Ak sa vám ľúbilo, nebudete dať lajky. Keď tu bude tých 35 lajkov, tak natočíme pokračovanie. Má vás rád, dajte like za to, že som sa zladil s tým, ako vyzeráme. Lajkujte, komentujte, zdieľajte toto videjko. Usmievajte sa, majte pohodový deň. Dobre sa vyspíte, ak to pozeráte v noci. Večer, ráno, to je jedno. Prajem vám krásny dnešok dňa a čaute.